hodinou? Ja sa to chcem dať. Na Beti? Kto ti dal vodičák? Stevie Wonder? Ale no, detičky by sa nemali poflakovať same bez dozoru. Ty si už vážne debilný, Miro, tak teraz niekoho zabiješ, fakt. No ak sa mi bude hádzať pod auto ako vy, tak určite. Ja viem šoférovať, ne? Toto čo si šlohol? Čo by? Som dostal od fotra. Povozím ťa? Nasadaj. Ak robíš rozvoz domov, tak ja to risknem. Vidíš? Kamoška sa nebojí. Kľudne sa vozte. Keby som sa ja potrebovala odviesť, tak si zoberiem vlastné. A nepotrebujem k tomu ani vodičák, viem lepšie šoferovať ako ty. Určite. A doma pod posteľom máš vzducholoď, nie? Neveríš? Takýchto rečí už som počul. Ako sa hrá takúto mladšiu postavu? Ty máš teraz 20 koľko? Mám 28. Je to pomerne dosť náročné hrať 16-ročnú, tým pádom, že účinkujem aj v divadlách a dosť často tam hrávam takéto postavy, roztopašné 16-ky, tak nie je mi to až také cudzie, ale akože na kameru, no proste je to tak, že musí to byť fakt uveriteľné a civilné, čiže je to dosť náročné, pretože pán režisér chce aj od nás, aby sme možno boli trošku živšie, ale už si veľmi nepamätám, aké to bolo, keď som mala 16, že či som bola nejak veľmi ruka hore, alebo proste neriešila som, ale hľadám to. Niekedy aj sledujem tie 16-ky, že ako sa správajú. Je to také komické. Je to komické, keď sledujem ľudí, ale zvyčajne to robím, keďže som herečka, aby som čerpala zo situácií reálnych a ozajstných. Ale ako, tak celkovo tá Danica nie je až taká veľmi pochabá, možno je skôr veľmi, že by chcela citovo zažívať nejaké prvé lásky a proste chcela by byť stredobodom pozornosti ako Lea, čiže ona sa tak nesie v pozadí tej Lejnej no akoby takej slávy v triede, pretože ona je taká, skôr taká Ačková a ja som skôr taká Bčková, no, v tej triede. Ako to robíš, že vyzeráš teda o 12 rokov mladšie? To zrejme aj, tak aj naživo vyzeráš mladšie, tak ako to robíš? No hlavne, keď nemám make-up, tak vyzerám fakt na tých 16 možno, ale tak to sú tie gény, no tie, že som vlastne polovičná Vietnamka, môj otec je z Vietnamu, takže možno to bude tým, nie možno, ale určite. Ale aj moja mamina zase vyzerá veľmi mladunka, čiže to skôr tie gény, za čo som veľmi vďačná. Možno v 50-ke si zahrám mladú mamičku, neviem.